Na strednej odbornej škole obchodu a služieb v Trnave sa stretlo 22 študentov z 12 škôl z celého Slovenska, aby ukázali svoj talent, zručnosť a nápaditosť v 10. ročníku barmanskej súťaže. Chuťovo i technicky najlepší After Dinner Cocktail si odniesol putovný pohár župana Trnavského samosprávneho kraja. Žiaci vlastne sa učia preukázať alebo aplikovať tie svoje zručnosti, ktoré sa naučia na odbornom výcviku. Podporujeme vlastne to odborné vzdelávanie a pestujeme v nich aj takú chuť sa zdokonalovať, zlepšovať a vedieť sa aj predať. Súťažiaci museli pripraviť nápoje do 6 minút. Hlavnou ingredienciou bol bylinný likér Unikum. Do boja o pohár sa zapojili aj študenti z domácej školy. Po druhý raz Viktória Víteková a premiérovo Noé Prokop. Najťažšie bolo asi vymysleť ten drink samostatný a skombinovať tie suroviny s tým Unikumom. Barmanstvo už robím dlho, robil som ho aj v zahraničí, ale tam som bol iba chvíľku. A chcem pokračovať aj v súťažiach tu na Slovensku. Som veľmi rada, že som to takto dala, lebo aj komisár mi povedal, že sa mu veľmi páčila moja robota a som veľmi rada za to. Je to aj veľmi dobrá skúsenosť na to, že proste, že byť vo veľkej miestnosti a kde proste je veľa ľudí a takže proste tak tú trému trošku skúšať. Študentov hodnotili dve komisie zo Slovenskej barmanskej asociácie. Technická porota sledovala každý detail počas prípravy. Či je správne technické prevedenie aj, či je zachladený pohár servírovací, keď je vyššia teplota, o to je horší chuťový ten drink. O tých niekoľko až 10-12 minút vydrží dokonca dlhšie, ako je zachladené servírovacie sklo. Takisto aj za dodržania, že majú 4 porcie, ktoré pripavia, či sú rovnako 3 hladinky tých drinkov rovnomerne držané, lebo pokiaľ to nedodržíte aj ten objem ingrediencií, dajme tomu, a je rozdielne naplnenie, tak aj tá chuť vie byť rozdielna. Chuťová porota hodnotila nielen chuť, ale aj vzhľad, celkový dojem a to, či drink spĺňa kategóriu After Dinner Cocktail, čiže nápoj na podporu trávenia vhodný po večeri. Tie drinky sú také kvalitnejšie a aj teda krajšie. Je to vidieť, že sú tí žiaci pripravení a majú o to záujem. Vidno, že teda aj postupujú, hlavne vidieť tú edukovanosť, kreativitu u tých majstrov, pretože tí žiaci sú tu každý rok prví. Ale tí majstri sú tu stále a tí majstri už vedia, akým spôsobom tie deti pripraviť na to, aby na tú súťaž boli pripravení a aby uspeli. Putovný pohár napokon nasledujúci rok pobudne na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Púchove. Zaslúžil sa oň Mário Janoško.